milí mladomanželia, Pamelka a Tomáško, srdečne vás vítam v našej reštaurácii Kozlovňa divoká. A za celý kolektív vám chcem popriať, aby ste si dnešný krásny váš svadobný deň nádherne užili a aby ste po celý život, tak ako ste si to dnes slúbili, boli spolu šťastní, zdraví, spokojní. Prajem vám veľa, veľa šťastia. Thank you.
večer to je. Mrla to okres kamenke raz, pa še ena. Žena, ja od njega moče bude tu raz kamenke. Z Janku ne idem do koši. Tako bo, tako. Neću bi ne mogu. Tam si zatímme ten box. Papi. Na zdravíčko. Na zdraví. Týmto vás vlastne všetkých vyzývam, aby ste pozdvihli pohári a spoločne si pripili na zdravie, šťastie, lásku týchto dvoch mladých ľudí, ktorí práve dnes uzavreli dnes svoj sviatok, zväzok manželský. Čiže všetko najlepšie prajem Pamelke a Tomáškovi, prajem vám všetkým na zdravie prajem. Zvíjte pohári, prosím, pripíme si spoločne. Thank you.
máme dúča problémy, Avri, ker náš bardzo dobrý
Thank you.
Oh,
aj na zlego čavo, závad Katar. 200. Kanak žal je Linda, hej joj. Sto. 150. 170. Kanak žal Romanos, leda mosto šoboriz. 200. Stano se Marcela, ja da mosto šukoriz. 100, 150, 200.
O sultán. Sto, dvesto, tristo, štiristo, petsto. Thank you.
50, 100, 150, 200, 250. Tak by som poprosil kapelu,
Hirestar, viața mea e sohota, calendare mea e cu zodinia, ajutar cu zorentea, acaba bine că tu mi-ai pus forțina. Mă mai am ieșit la voinare care mi-a ieșit cu zor. Mă imar pe apostole în olaf. Dica problemi, o da ei ci care aș cipina, spune că nu spune o pală, o stupină care era gros bolăși cum așa mă mine. Va veni tu pe șugare și tu s-a rajat în parul civezi.
Keci amno chodne, to veľa kari koru kicá. Řekino v tým je. Thank you.
Yeah.
50. Ja nie boję. Roland. Thank you.
Ничего! Ничего! Ничего!
čaty. Máš peniaze? Jo. Bránu máš. Prvý ukáž, kde je. Tu je. Tu je, tu je. No, tu je. Tu je, tu je, tu je. Tu je. Koľko to tu chcete? Kde si tam? Sa dohodneme. Dáš nám aj palienku a dáš nám aj nejaké peniaze. Keď dáš mi spremu, dobre, môže byť. Dáš nám 30 litre palienky. Dáš 30 litre? Menej. Tak, tak keľo dáš, na jedné. A daj nám 10 litre palienky. Liter palienky vám dá 2 jedra. Hej. Žiadne také. Ona je drahá žena. 30 jedra. Nie. Keľo sme tu. Jas! Šesť. Osem, devet ľudí sme tu. Poprie za každému. 100 eur, 100 eur a 5 litre palenky. Bereš? Nie. Keď nebereš? Bela. Nebereš sebe. Nebereš sebe nevestu. My ti ju ukradnem, ale tu je blízko. Tak, nedáme. Nedáme. Môžeš robiť, čo chceš. Ženich, ukáž. Ukáž sa. Ukáž, ako ju ľubíš. Vyber. Keď ľubíš, ukáž. Keď neľubíš, vypadni. Už dáš 5 litre palenky a dáš nám 50 eur. A už dole nie. Dobre, 50 eur, 50 eur a 5 litre palenky. 50 eur a 5 litre palenky. Zo 100 eur sme šli na 50. 15 eur a 5 litre palenky. Si spokojný? Nevesta má hodnotu aj 100 tisíc eur. 15 eur. Nedáme. 15 litre palenky. Žiadno pravdu. Si lacný. No takto, takto, dobre, daj 15 litre palenky a každému ešte do baru kúpiš whisky po pol deci. Tak, súhlasíš? Dobre. Ruku na to. Každému whisky, hej? Baru. Dobre. Peršo peniaži, daj sa. Peršo peniaži palenku. Šále sa vyrovnáme. Kde? V sále. Ej, kamera. Už je polnoc. A nehalo, jak blačíš, ale to treba slušne povedať. Už je polnoc, hádam, nie? Majú svadbu. A čo? To môže tu ručiť a tu sú dôchodcovia. No však, ale tu všade sú to svadbu, všade sa hovoríš. Dôchodcovia sú tu na spiavtej bytovke, je tam 100. 10 hodín ročný kľud. Príjemnú službu práve. Romroka.